Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás opäť pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Hlaváč a opäť som vybral niekoľko otázok od vás. V prvom rade vás chcem pozvať na našu novú facebookovú stránku Ekonomické stavby Slovensko, ktorá je určená pre fanúšikov, priaznivcov ekonomických stavieb a tiež pre všetkých, ktorí sa zaujímajú o stavby rodinných domov a všetky možné služby, programy. A dnešnými témami, ktorým sa budem venovať, sú otázka veľkej vzdialenosti, napojenia na inžinierské siete, potom kedy je možné začať so stavebnými prácami, ďalej je to otázka program nulová hotovosť a živnosť a riešenie financovania a tiež možnosť stavby v prípade, ak sa jedná o ornú pôdu. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň. Máme pozemok, na ktorom plánujeme výstavbu rodinného domu. Pozemok je vhodný na stavbu, avšak máme problém s napojením na inžinierské siete. Elektrika je relatívne blízko, vieme si to vyriešiť, ale ostatné siete, ako je voda, kanalizácia a plyn, sú vzdialené cez 50 metrov. Aké riešenie by ste nám odporúčili? Dobrý deň. V prvom rade je dobrou správou, že možnosť napojenia na elektrickú energiu je riešiteľné. Hovorím to preto, lebo napojenie domu na verejnú sieť elektrickú je základným faktorom pre možnosť riešenia projektu, vybavenia stavebného povolenia a zároveň výstavby rodinného domu. Ostatné siete, napríklad pri riešení plynovej prípojky, tak vám jednoznačne odporúčame riešiť nejaký alternatívny zdroj kúrenia. Asi najčastejší je tepelné čerpadlo. Ďalšie energie, ako je voda a kanalizácia, tie sa dajú tiež riešiť alternatívno, a to je napríklad pri vode je to studňa, pri kanalizácii je to buď žumpa alebo domáca čistička odpadových vôd. Budem rád, ak sa na nás obrátite a pomôžeme vám nájsť to najefektívnejšie riešenie pre váš pozemok. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň, chceme rodinný dom od vás, máme pozemok, ale pozemok je mierne svahovitý. My chceme si tento pozemok dať do roviny, čiže chceme si upraviť pozemok. Kedy to môžeme urobiť? Je možné si terénne úpravy už urobiť teraz, alebo máme počkať? Čo je podľa vás lepšie? Dobrý deň. Súčasťou našich služieb je aj vybavenie právoplatného stavebného povolenia. To je dokument, ktorý definuje možnosť začatia stavebných prác. Mnohí si myslia, že začiatkom stavby rodinného domu je až riešenie základových pásov, základov rodinného domu. Avšak už terénne úpravy, ktoré ovplyvňujú napríklad aj odvodňovacie pozemky okolia, je možné považovať za začiatok stavebných prác. Preto jednoznačne odporúčam s úpravou počkať do právoplatnosti stavebného povolenia s tým, kedy a v akom rozsahu je možné riešiť už terénne úpravy, vám pomôže váš konkrétny manažér projektu, ktorý ten postup s vami zosúladí, aby bolo všetko v súlade s platnou legislatívou. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, mám pozemok, ale na katastri je vedený ako orná pôda. Preto sa chcem spýtať, je na ňom vôbec možné stavať? Ďakujem vopred za odpoveď. Dobrý deň. To, že na liste vlastníctva je typ pozemku označený ako orná pôda, ešte nemusí znamenať nič. Dôležité je samozrejme územný plán obce. Vo svojej otázke ste nespomínali, či už ste to riešili s príslušným mestom, respektíve obcov, či je tam možnosť stavať. Čiže v prvom rade odporúčam podať si žiadosť o vydanie územno-plánovacej informácie, kde budete mať čierne na bielom potvrdené, či je možné realizovať výstavbu rodinného domu konkrétne na vašom pozemku. Potom, čo sa týka listu vlastníctva, charakteru pozemku,
už sa rieši potom len ako súčasť vybavenia stavebného povolenia vyňatie z pôdneho fondu. Ten postup je už potom závislý od toho, či váš pozemok sa nachádza v intraviláne alebo v extraviláne. Samozrejme, radi vám s tým pomôžeme aj pri vybavovaní tejto náležitosti, čiže neváhajte nás kontaktovať. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Verím, že som opäť pomohol mnohých z vás. Budem sa tešiť na ďalšie otázky a tiež sa na vás teším na našej facebookovej stránke Ekonomické stavby Slovensko.